Pre mňa silný muž je každý otec rodiny, ktorý si váži svoju manželku, ktorý rešpektuje svoje deti a ktorý vlastne sa vie o ne postarať a držať nad nimi ochranné krídla. Na čo vôbec ma chcete na kamerové skúšky? Proste keď chcete, tak si ma vyberte, a keď nie, tak proste si vyberte niekoho iného. A ja si vôbec chcete povedať, že som tak reagoval. A fyzická bolesť je pre mňa úplne nepodstatná. Tá duševná bolesť je o mnoho bolestivejšia. Oplatí sa bojovať aj za život, a to tým, že si ho vážme, kým ho máme, pretože on sa môže v sekunde zmeniť a ten život môže byť úplne iný. Milan, vítaj. Budeme sa rozprávať o filme Bojovník. Je to v podstate príbeh človeka, ktorý sa v jednom momente zastaví, aby sa rozhliadol, kam sa vlastne dostal. Skúsime to teraz aj my dvaja. Kde sa momentálne nachádzaš? Som trošku rozlietaný, pretože ten kalendár je veľmi plný, ale snažím sa fokusovať a sústrediť aj na svoju rodinu, pretože si myslím, že to je to, čo si mám najviac uvedomať vo svojom živote. Rodina, pretože pre mňa rodina je alfa omega všetkého. Či už mojho osobného života, mojho priateľstva, proste moje lásky, mojich emócií. Rodina je pre mňa absolútne všetkého. K rodine sa ešte dostaneme. Mňa by zaujímalo ešte tým, že sledujem tvoj život posledné mesiace, že kedy si ty naposledy vydýchol? Kedy som si ja naposledy vydýchol? Naposledy som si vydýchol akurát včera a predvčerom, pretože som donatáčal určitú fázu ďalšieho projektu, na ktorom pracujem, a moja rodina, o ktorej som hovoril, ma prišla pozrieť do Prahy, kde sme si užili 2 voľné dni v Prahe, takže to považujem ako za takú rodinnú dovolenku, pretože toho času, voľného času nemám naozaj veľa. Ale snažím sa využiť nie každý voľný deň, ale snažím sa využiť každú hodinu, každú minútu na to, aby som si uvedomoval bytie, aby som si uvedomoval, čo žijem, koho okolo seba mám a z čoho sa mám tešiť a radovať. Predstavil si kedysi, že ťa bude čakať takéto životné obdobie, v ktorom sa teraz nachádzaš? Neviem čo, môj život celkovo je turbulentný, ale to je v zmysle tom, že nie taký sa mi vyskytuje, ale že vlastne ja som človek, ktorý je veľmi akčný. To znamená, že ja som mal vždy plný program. Keď som bol malý chlapec, tak som sa nevedel dočkať, kedy si urobím všetky moje povinnosti manuálnej fyzickej práce, keďže sme mali statok, aby som mohol ísť na ihrisko. To znamená, že každú chvíľu som chcel využiť naplno. Ja som človek, ktorému je jeden život málo. A to nie preto, že by som sa seba ľúbil, respektíve, že by som chcel žiť dlhšie alebo byť nesmrteľný, ale preto, že ma hrozne veľa vecí baví. A to sú rôzne veci, že vlastne ja som vyučený umelecký rezbár, neviem sa dočkať, kedy môžem ísť do svojej dielne, neviem sa dočkať, kedy môžem ísť do gymu za chalami boxovať, neviem sa dočkať, kedy si prečítam ďalší scenár, respektíve nejakú knihu, a jednoducho ten život je málo. Milujem chodiť na ryby, milujem chodiť na hríby a čokoľvek sa objaví v mojom živote, tak mám pocit, že pre každú vec sa nejakým spôsobom nadchnem. A som šťastný, že mám povolanie, ktoré mám, že je to herectvo, kde si môžem vyskúšať rôzne životy a osudy iných ľudí, respektíve príbehy rôznych charakterov, osudy rôznych už aj prežitých, aj neprežitých ako keby osudov. Pre to herectvo si, ako si spomínal, študoval rezbárstvo. Čo ti rezbárstvo dalo a čo ti dáva?
a myslel som, že tomu sa budem venovať, pretože môj dedo bol stolár, ale on aj vyrezával a jednoducho bol som presvedčený o tom, že to bude moje životné naplnenie, že tomu sa budem venovať. Mal som aj prihlášku na Vysokú školu výtvarných umení, tam ma neprijali, ale bol som presvedčený o tom, že pôjdem na ďalší rok, ale medzi tým ma prijali na herectvo, ale nevedel som, že čo to obnáša. Myslel som si, že herectvo je od slova hrať sa, že sa budem hrať a že vlastne budem robiť to, čo som robil dovtedy, že ochotnícke divadlo, že som sa tešil na tie skúšky, potom nejaký ten prvý nádych s publikom, ale hneď na prvej hereckej hodine som si uvedomil, že to nie je len o hraní, ale že to je vlastne o spoznávaní sám seba, respektíve objavovaní a vyvolávaní si rôznych spomienok a emócií, aby som bol herec nabitý všetkými možnými emóciami, respektíve vedel ich používať pred kamerou alebo na javisku. A herectvo sa nedá naučiť. Doteraz sa to učím a učia ma to aj vlastne postavy, ktoré hrám. A ja som človek, ktorý nejde, alebo nie som pohodlný v herectve, že nevyťahujem si svoje zabehnuté šuflíky, ale rád vyťahujem tie nové a skúmam sám seba, že kam sa dá ísť až na hranu, či už rôznych pocitov, či pozitívnych alebo negatívnych. A niekedy sa sám seba prekvapujem, že vlastne ten džbán tých emócií, tých pocitov je vlastne nevyčerpateľný. Hráš mužov, ktorí sa ocitnú na nejakej životnej križovatke. Tvorcovia ako keby ťa vyberali do postav, ktoré nie sú veľkolepé, ale ktorí sú to proste nejaké muži plní emócií. Tie postavy si vyberáš sám, alebo tie postavy si vyberajú teba, ako to je? A vyberám si to intuitívne, respektíve čo sa dotkne v prvom rade môjho vnútra, v prvom rade môjho srdca a mojich emócií. A jedna vec je, ako sú tie postavy napísané, ale druhá vec je tá, že ako ich ja spracovávam. A ako som spomínal, že vždy si dám nejakú výzvu. A ja tie postavy tvorím tak, že sám ako herec idem na hranu, respektíve sám si dávam tie výzvy, že kam až môže tento osud tohto človeka konkrétneho, pre ktorú postavu hrám, až zájsť. A baví ma to. Baví ma to skúmať tie osudy a tie charaktery, ale v prvom rade cez tie postavy spoznávam aj sám seba a učím sa byť možno aj cez tie postavy lepším človekom alebo pevnejším a zásadovejším charakterom v reálnom živote. Ako dokážeš oddeliť roli, ktoré hráš, od súkromia? Dá sa to vôbec? Oddeliť moje postavy od môjho súkromia. Ja som si myslel, že som tak technicky a zdatný herec a skúsený, že vlastne viem to oddeliť, ale prichytávam sa, že tie postavy mi častokrát idú do osobného života. Niekedy sa sám seba v zrkadle nespoznávam, pretože podvedome mi idú tieto charaktery, respektíve rozmýšľam nad emóciami alebo spôsob, akým spôsobom tie postavy budem prezentovať na javisku alebo pred kamerou. Ale snažím sa ich odstrihávať, snažím sa prísť domov čistý ako otec rodiny, ako Milan Ondrík, nie ako postava, ktorú hrám, pretože ono by to bolo dosť dramatické, pretože tie charaktery sú rôzne. Tie charaktery sú rôzne, snažím sa ich oddeľovať. To znamená, že keď ja natáčam nejakú postavu, tak nikdy nenatáčam iný projekt, nechcem, aby sa miešala maska, respektíve charakterové črty postavy s nejakou inou. Oddelujem ich, ale snažím sa ich oddeliť vizuálne, aj fyzicky, snažím sa tie postavy meniť, nielen maskou, ale aj vnútorne, ale každú jednu postavu samozrejme pretavujem cez Milana Ondríka. To znamená, že chcem byť uveriteľný v tých postavách a emócie čerpám z Milana Ondríka, napriek tomu, že môžu mať inú formu, iný tvar. Pamätám si na nakrúcaní Mikyho, že tam Milan Ondrík nebolo, že bol tam Černák, že som sa ťa bál osloviť. Áno. Takisto je Rebeka v rozhovoroch to spomína, že sa ťa bála, že ty si to tak naozaj prežil intenzívne. Áno, ako keď som ale to je nakrúcanie samozrejme. Áno, keď bol Miky Černák, tak áno, tam častokrát sa mi to stávalo, že som to nevedel nejakým spôsobom odstrihávať a
snažil som sa si vybudovať nejaký rešpekt, respektíve nejakú autoritu aj mimo zapnutých kamier, pretože som sa snažil v tom udržať. A ono sa mi to častokrát aj darilo, chvála Bohu, ale nevždy to bolo príjemné možno doma, pretože som bol častokrát mlký a veľmi rázny a úsečný v reakciách na moju Zuzku, v reakciách na moje deti, v reakciách na mojich kamarátov. A potom, keď som napríklad natáčal film Otec, tak som bol hrozne emocionálne rozhorvaný a nevedel som moje emócie ovládať. Potom, keď som natáčal, hovorím o posledných filmoch, film Bojovník, tak tiež som bol iný a ono sa mi to miešalo. To fyzično s tým psychičnom a s tou emocionalitou. Tam mám pocit, že film Bojovník, tam sa mi to nejakým spôsobom za to obdobie nejakým spôsobom uzatvára. To všetko, to fyzično a s tou emocionalitou. Takže uvidíme, čo bude ďalej, ale ako hovorím, herectvo sa nedá naučiť a čakám, respektíve príjmam ďalšie výzvy, aby som sa posúval, aby som nešiel v tých zabehnutých kolejach. Máma se nejspí zlobí, protože chci udělat něco, co je podle ní chyba, víš? Já teď ještě potřebuju něco dokázat. Dostal som nabídku na zápas. Záleží na tom, za kolik vykupují starý železo. Poslouchal z toho doktora? Četl jsi vůbec tu zprávu? Jestli jsi se zase začal mlátit, tati. Ani jsem se jich nedotknul, přísahám. Vo filme Bojovník najväčší tvoj boj sa odohráva mimo klietky. Musel si tú svoju postavu Hoffa najprv pochopiť, aby si ho mohol zahrať a ako sa dá pochopiť vlastne život človeka. Takže začnem od začiatku, keď som si prečítal scenár. V mojom vnútri sa niečo ozvalo a zasiahli ma 3 momenty, o ktorých nechcem hovoriť. A upodozrieval som scenaristov a producentov, že nejakým spôsobom odhalili alebo nakúkli do môjho reálneho života, do nejakého môjho zamknutého šuflíka. Ale potom som si to overil a nie, stalo sa to čisto náhodou. To znamená, že ja som prišiel na kamerové skúšky s tým, po 6 hodinách cesty, že som prišiel a rovno som im povedal, tých ľudí som vôbec nepoznal, teraz sa bavíme o Vojtovi Fričovi, spoluproducentovi a spolurežisérovi, že som povedal, že ja si myslím, že by som tú postavu mal hrať. A že som o tom presvedčený. Napriek tomu, že som vedel, že kto sú v úzkom výbere moji kolegovia, perfektní herci. A hovorím, že nemám veľa času, dajte mi situáciu, ktorú chcete zahrať, ja vám zahrám, ale som o tom presvedčený, že by som to mal hrať. Oni sa na mňa tak kúkali, pozerali a potom, keď som šiel cestou naspäť, tak som si hovoril, že ja som tam musel pôsobiť jak taký fracek, že drzí, že proste namyslený, že čo si to dovoluje, že ja by som to mal hrať. A potom som si povedal, že ale ja som to myslel tak, že som ochotný sa do toho vložiť. Som ochotný podstúpiť to fyzično a som ochotný ísť dovnútra toho človeka. Ale z vonka to muselo pôsobiť akože naozaj namyslene. A potom som si to dovysvetľoval a keď som sa bál s Vojtom Fričom, tak on mi to hovoril, že ne, tam si bol ešte v pohode. Horšie to bolo, keď som ti telefonoval a keď som ti chcel ozrejmiť, o čo je tá postava, že ja som mu reagoval, ja si to vôbec nepamätám, že hovorím, že na čo vôbec ma chcete na kamerové skúšky, proste keď chcete, tak si ma vyberte a keď nie, tak proste si vyberte niekoho iného. A ja si vôbec nepamätám, že som tak reagoval. Ale potom som pochopil, keď sme to natáčali, že áno, mal som pravdu, že nebolo to jednoduché podstúpiť to fyzično spojené s tou emocionalitou, pretože ja som sa tešil napríklad na tréningy pred kamerou, napríklad aj na tie zápasy, že vlastne to bude super, lebo budem robiť to, čomu sa venujem vo voľnom čase, ale ja som si proste zabudol som trošku na to, že tréning trvá v bežnom živote hodinu, asi úplne na dne, a tam som si uvedomil, že vlastne natáčací deň trvá 12 hodín. A oni mi to takto rozdelili, že častokrát tie tréningy sa točili 8 hodín, s tým, že aj títo profíci fighteri išli domov, ale mňa čakali ešte 4 hodiny psychologických a emocionálnych dialogov. Ale potom som to tak využil a vlastne tá únava spojená s tou emocionalitou mi dávala vlastne nejakým spôsobom ten výsledok toho
o čom som chcel vlastne hrať a točiť. To znamená, že som šiel častokrát na dno svojich fyzických a psychických síl. Spomínal si nejaké 3 piliere alebo nejaké 3 body. Dotkol si sa ich počas toho nakrúcania? Tie 3 momenty, ktoré ma zasiahli pri čítaní, samozrejme. Tie body som mal aj poznačené v scenári a vlastne pozrel som si, že v ktorej fáze sa budú natáčať a myslel som na ne, nepovedal som o nich ani režisérom, držal som si ich v sebe, ale vedel som, že to sú tie 3 body, ktoré vlastne musím sa na ne sústrediť, aby som ich podal a prezentoval pred kamerou, aby boli zaznamenané tak, ako som si ich predstavoval. A myslím si, že sa mi to podarilo, keďže som film už videl vlastne na svetovej premiére v Karlových Varoch a sa mi to potvrdilo, že áno, že sú tam. Lebo ja som herec, ktorý sa vie pozerať na veci s nadhľadom. Nepozerám sa na seba s tým, že sa kontrolujem, ale vlastne snažím sa na to pozerať s odstupom na ten výsledok. A myslím si, že tie 3 momenty tam sú. A čo máš spoločné s Hoffom? Ja sa vrátim k tej rodine. Že bojovať za rodinu. Alfa omega všetkého. Rodina je základ. Základná bunka všetkého. Od rodiny sa tvorí štát a vlastne spoločenstvo, celý svet. Základ je rodina. Keď vlastne si upracujeme svoje rodiny, tak potom môžeme upratovať štát. V jednom z rozhovorov si sa vyjadril, že úspech ťa pripravil o rodinu. Rozmýšľaš tak ešte? Úspech ma ani nepripravil o rodinu. Skôr tak, že keby som ten čas mohol... Čas s rodinou, tak... Hej, keby som ten čas mohol vrátiť späť, rozmýšľal som, že či by som niečo menil, ale asi by som nič nemenil, pretože aj tým, keď s tou rodinou nie som, tak si uvedomujem, že ako strašne mi chýbajú a teším sa na ten moment, keď s nimi som. Úspech ma neobral o rodinu, skôr poviem takúto úsmevnú príhodu, že niekto sa ma pýta o tom, že ako ma vnímajú moje deti, že som herec a že mám nejakým spôsobom tú pozornosť väčšiu, alebo tá pozornosť je na mňa väčšia ako pri bežnom povolaní, ako by som možno, keď by som ostal rezbárom. Ale poviem jeden príklad, že ja som obyčajný milujúci otec rodiny, ako každý otec rodiny. Teda aspoň tak si to predstavujem, ale poviem toľko, že keď som hral jedno predstavenie, rozprávku Lomidrava, ktorú sme hrali v Slovenskom národnom divadle, tak si pamätám na jeden moment, keď najmladšia Aneška sa prišla pozrieť a ona ešte predtým nebola v divadle, ale si to tak vôbec nevnímala a vychádzali sme von a boli tam nejaké mamičky s deťmi a chceli sa odfotiť a kričali, že oni chcú fotku s Lomidrevom. A pamätám si na moju Anešku, jak za mnou sa rozplakala a povedala, že to nie je Lomidrevo, to je môj tatinko. Takže vlastne asi toľko, že moje deti ma vnímajú ako otca rodiny a nie ako herca, na ktorého je proste nejaká zvýšená pozornosť. A čo by si chcel, aby si o tebe pamätali? Moje deti, aby si o mne pamätali, tak by som chcel, aby povedali, že som bol dobrým otcom a nie, že som bol dobrý herec a oceňovaný herec. Na to si dávam veľký pozor. Bez skromnosti poviem, že tých ocenení v poslednej dobe bolo veľmi veľa, za čo som veľmi vďačný, pretože či chceš, či nechceš, takže každý je šťastný, keď si ocenený za svoju prácu a to je jedno, akým spôsobom. Nemusí to byť hmatateľná cena, ale stačí, keď povie, že ďakujem alebo povie, že si to pekne urobil, neviem, pekne si obložil tú kúpeľňu ako murár, krásne si to urobil, alebo že ďakujem za tvoje slova, poďakovanie, aj to je ocenenie, ale rád spomínam takú vec, že keď som šiel dávnejšie z Karlových Varov a mal som ten kryštálový glóbus so sebou a doma ma čakalo úplne iné ocenenie a to bolo ocenenie z takého papiera zožmochleného v podobe toho globusu a tam bolo napísané od detí, že cena pre najlepšieho tatinka. A to vlastne, tú cenu mám úplne, že to je najvzácnejšia cena, ktorú mám. A to je bez akýchkoľvek sentimentov, ale je to tak. Proste, že keby vlastne všetky ceny zmizli a ostala mi len tá, tak vlastne som spokojný a šťastný. Keď som pozeral film Bojovník, zamýšľal som sa nad tým, že kto je v dnešnej dobe silný muž? Kto je pre teba silný muž? Pre mňa silný muž
je každý otec rodiny, ktorý si váži svoju manželku, ktorý rešpektuje svoje deti a ktorý vlastne sa vie o ne postarať a držať nad nimi ochranné krídla. Nemusí to byť len muž, môže to byť aj žena a môže to byť aj ktokoľvek proste, ktorý má nejakým spôsobom pevné zásady a ktorý sa vie postaviť za správnu vec. A teraz neviem pokračovať, pretože mám v hlave množstvo ľudí, ktorí sú pre mňa hrdinovia a sú to obyčajní ľudia s bežným povolaním, ako murári, ako hospodári, ako hoci kto iný. Nemyslím si, že herectvo je niečo viac, ako častokrát sme používaní alebo prepieraní cez nejaké sociálne siete, že sme niekto viac a že vlastne sa povyšujeme alebo že akým právom sa vyjadrujeme. Ja sa nepovyšujem nad nikým. Ja keď sa vyjadrím, tak mám pocit, že sa môžem vyjadriť ako ktokoľvek iný. No, v mojej rodine je brat kňaz, policajt, murár, doktorka, ekonomka. Všetko možné. Vyjadrujú sa rovnako ako ja. To znamená, že ja tiež mám právo sa vyjadrovať a tiež môžem mať svoj názor, ale rešpektujem aj názor iných ľudí. Častokrát mi vkladajú alebo do úst niečo, čo som v živote nepovedal, alebo ma určujú alebo škatulku do niečoho, čo vlastne možno ani nie som. A je mi to tak hrozne ľúto, pretože ja ľudí nekategorizujem, ja si ich vážim a rád si vypočujem aj opačný názor. Nie som ten, ktorý prezentuje len svoje názory. Načrem do niečoho osobného, nemusíš mi odpovedať, neviem ako to máš, ale ako ťa formoval tvoj otec? Učil ma byť spravodlivým a pracovitým vtedy chlapcom a jednoducho veľa vecí som od neho získal manuálnych. Niekedy bol prísny, ale nie až tak ako mama. Mama bola prísnejšia a otca si pamätám tak, že sa snažil jednoducho, veľa pracoval, aby vlastne uživil našu rodinu. A za to si ho veľmi vážim a za to som mu veľmi, veľmi vďačný. Ale môj otec ma naučil aj to, že on bol ako keby taký, častokrát niekde vo vnútri som cítil z neho, že je nedocenený a že sníva po nejakom svete. Že sníva vymaniť sa z toho pomyselného hnoja, ktorý každý deň vykydával spod tých kráv a že chcel nejakým spôsobom lietať. A mám pocit, že ja som trošku ako keby v jeho živote pokračujem a už len tým, že som šiel do Bratislavy na školu a tým, že moje filmy lietajú po celom svete, tak mám pocit, že si plním si sny môjho otca. Že vlastne on tiež chcel takto vyletieť a ja mám pocit, že nejakým spôsobom pokračujem v jeho snoch. Krásne. Film je o druhých šanciach. Dávaš druhú šancu druhým a sebe? Ja ti dávam druhú šancu druhým a sebe, určite. Ja som človek, ktorý keď sa na niekoho hnevá, alebo mám pocit, že mi bolo ublížené, ja som ten, ktorý prvý ide a pýta odpustenie. Nedokážem sa hnevať na niekoho proste viac ako denne strašne veľa. A nechcel by som sa dožiť, že niekomu neodpustím a už by som nemal tú možnosť. Alebo bol by som nerád, keby vlastne a bol by som rád, keby aj mne bolo odpustené tak, ako ja rád odpúšťam ľuďom. A druhú šancu, každý má právo na druhú šancu. Aj keď vlastne ja mám také pravidlo, že keď urobím nejakú chybu v mojom živote, tak iba vtedy môžem byť lepším človekom, keď tú chybu nezopakujem. Ale mám právo urobiť chybu. Každý má právo urobiť chybu. Ale snažím sa tú chybu neopakovať. Môžem urobiť inú chybu, ale zasa tú chybu nezopakovať. A vtedy môžem rásť a byť lepším človekom. Nie vždy sa mi to podarilo, ale snažím sa o to. A tak by som povedal, že vlastne v tomto slova zmysle bojujem aj ja so svojím životom a snažím sa byť lepší bojovník, respektíve lepší človek. Darí sa ti odpúšťať samému sebe? No, samému sebe odpúšťať. Neviem proste. Niekedy sa sám seba klamem, že však ja si odpustím. Proste. Som niekedy na seba viem byť aj prísny, ale niekedy tie ventile aj popúšťam, ale robím to so spravedlnosťou, že mám na to právo. Mám na to právo, pretože sa vyhováram sám pred sebou, že
teraz mám právo proste vypustiť ventil a niekedy ho potrebujem, pretože musím, alebo niekto mi povie, že mal by si vypustiť ventil kvôli tomu, že mám pocit, že ten tlak na teba je veľmi veľký. Ale niekedy ten ventil jednoducho chcem vypustiť, ale nejakým spôsobom sa mi ho nedá otvoriť. Ty hráš postavy, ktoré až tak veľa nenarozprávajú, ale v skutočnosti strašne veľa rozprávaš. Máš rád ticho? A moje postavy veľa nenarozprávajú, ale ja veľa rozprávam. Ja mám rád ticho. Mám rád ticho a milujem to ticho. Milujem napríklad to ticho, keď sa zatvorím v mojej pivnici a neviem, rozprestriem si moje dláta, moju zbierku dlát, niekedy ani nemusím s nimi nič robiť, len sa na ne pozerám, alebo ich nabrúsim a skúšam, že či sú dostatočne ostré. To ticho mám rád. Mám rád to, keď počujem, to, keď zariem to dláto do toho dreva, ten zvuk a tú vôňu toho lipového dreva. Milujem to. Ale milujem aj ticho na placi, keď sa zapne kamera a cítim, že ten moment je len vlastne môj. A milujem ten moment, to sústredenie. A vtedy mám pocit, že vypínam. A viem si niekedy ako keby oddychnúť. Ale nie vtedy, keď vlastne sa na tú scénu pripravujem, ale až keď sa tá kamera zapne a keď ten moment je tu a teraz a je môj. A je zaznamenaný. Ale z tých 12 hodín tých momentov je veľmi málo. Ono sa zdá, že vlastne celý deň natáčam, ale tá najväčšia práca je príprava na to a ten moment, keď sa tá kamera spustí a ten moment je iba môj, je ako keby cez ten deň minimálny, paradoxne. Chce řídit veterána do funkčního stavu, chce někdy celou servisní halu. Si nechám urobiť tetovanie nad prdelkou, ako to mala tvoja stará. Vrcholom zápasu legend bude súboj, ktorý prepíše históriu. Co to máš, Maďare? Pavle, do prdele, prober se. Čo je s tebou, seš ciplek? Film Bojovník je o boji a boj prináša aj nejaké bolesti. Čo ty a bolesť? Ako znášaš bolesť? A fyzická bolesť je pre mňa úplne nepodstatná. Naozaj, že teda pokiaľ nerátam zuby. Fyzická bolesť je naozaj nepodstatná. Tá duševná bolesť je o mnoho bolestivejšia. Vnútorná bolesť jednoducho, alebo nebudem hovoriť o extréme, že bolesť, keď niekoho strátiš, niekoho blízkeho. Nebudem hovoriť o bolestiach, keď vlastne niekomu ublížiš a nie je ti odpustené. Radšej by som dostal 100-krát cez papuľu, poviem takto natvrdo, ako to, keď ma boli, že som niekomu ublížil, alebo ako to, keď ma boli, že si predstavím, že by som niekoho stratil, alebo keď niekto v mojom okolí stratí nejakého blízkeho človeka. Alebo keď napríklad keď boli deti ešte menšie, alebo aj teraz, keď vlastne ich niečo bolí, keď sú choré alebo nezdravé, tak vždy sa modlím, že keby som to mohol zobrať na seba, tú bolesť zobrať, tak 100-krát by som zobral na seba, ako to, keď vidím, že niekto trpí. A to nemusí byť len moja rodina. 100-krát by som rád zobral tú bolesť, keď vidím, že trpí aj niekto cudzí, alebo sa deje nejaká nepravosť, nejaká krivda. A radšej by som to zobral na svoje plecia. A to je o mnoho väčšia bolesť ako to, keď vám odseknú prst, to je podľa mňa úplne, že malichernosť oproti tomu, keď vás bolí, keď niekoho stratíte. Posledná otázka asi taká, ktorú dostávaš často. Za čo sa oplatí bojovať? Za čo sa oplatí bojovať? Oplatí sa bojovať, zase sa vrátim k tomu, za svoju rodinu. Oplatí sa bojovať za mier, pretože treba si ho vážiť. Mier nie je zadarmo a ten mier si tiež treba vybojovať. Ale vybojovať si ho tým, že snažiť sa byť vnímavý a snažiť sa vnímať a hľadať spravodlivosť a pravdu. Pretože to je asi to najpodstatnejšie. Snažiť sa byť triezvy v uvažovaní a bojovať sa oplatí sa bojovať
aj za život. A to tým, že si ho vážme, kým ho máme, pretože on sa môže v sekunde zmeniť a ten život môže byť úplne iný. Takže treba vlastne ďakovať za to, že sa máme tak, jak sa máme, kým sa máme.